Skúste nám približiť pre Terchovcov. Tak som sa vrátil po 40 rokoch do Terchovej. Veľa vecí sa zmenilo, dačo ostalo, dačo sa rozpadlo. Takže tá krčma, kde som sa zoznámil s chlapmi a kde sme si dali pivo, borovičku, tá už je taká, že iba do skanzenu. Ale ten plôtik a tá bránka, ktorá bola otvorená, to tam ostalo. A tam vlastne, keď som prišiel, tak som hľadal ubytovanie a vysadol som si. Všetci boli milí, pozdravil som pekne, zaplatili mi hneď panáka, ja som potom zaplatil im. A potom som počúval, čo rozprávajú a chlapi hovorí, že musíme kone pripraviť, zajtra nejaké drevo zvážame z hory a vozy. A toto všetko som ja registroval, sa mi proste zapisovalo do pamäti. A chodil som po okolí, videl som prvýkrát v živote ako mestský chlapec, mal som 26 rokov. Ovce, jak sa pasú na stráni, tak som prvýkrát v živote videl živého zviera ako mestský človek a videl som, ako pracujú tí ľudia, ako žijú, ako si dôverujú, ako sa navštevujú z jedného dvora do druhého, že ozaj nezamykali a boli otvorení, rozprávali sa so mnou hneď ako keby sme sa poznali desiatky rokov. No a to sa všetko človeku proste tak ukladá, nalepí sa to na ňo a keď som potom večer išiel z tej krčmy domov, niečo už sme mali vypité, tak som si pustil kazetový magnetofón. Tak potom večer som prišiel, sadol som, bolo nejakých 9-10 hodín, tak som pustil kazeťák a teraz tam boli prvé 3 noty, čo teraz ako začať. Najťažšie je vždy pri pesničke začať. A naraz som tak samo od seba prišiel, že v dolinách. Veď som v doline, všade hory okolo. Ten priesmik krásny, keď sa prichádzalo, to som si tak pamätal v očiach. A keď už bolo v dolinách, potom som si iba pospomínal, čo som všetko počul od tých chlapov, čo som videl, tak je to epický opis, ktorý síce má veľký emocionálny náboj, ale v podstate tú pesničku som nenapísal ja. To napísala táto dolina, táto krajina okolo mňa, tieto hory, títo ľudia. To sú spoluautori pesničky v slovenských dolinách. Tak to tu všetko vzniklo a veľmi sa ma dotklo, keď tu bolo to nešťastie, tak som aj ja finančne prispel, poslal som na účet obce dačo. A teším sa, že ste to všetko zvládli a že život ide ďalej, ale veľmi by som si prijal, aby to všetko zažíval aj neboli Karol Duchoň, ktorý to zaspieval fantasticky a žiaľ už nie je medzi nami, ale keby tu bol, tak iste by si do tej krčmy nejaké ešte prisadol a pripil na zdravie všetkým tým, čo sa podia aj na tejto krajine. Takže túto dolinu mám rád a pozdravujem všetkých Terchovčanov a Štefanovčanov a všetkých z tohto kraja. Nech sa vám darí. Ďakujeme pekne, sme radi, že ste nás navštívili. Ďakujem pekne, aj sa teším, že som dneska to absolvoval po toľkých rokoch a hovorím, že je to vec náhody, ale možno aj nejakej mystiky, že práve vtedy som išiel na takú týždňovú dovolenku sem a mal som tú hudbu so sebou, lebo možno keby som vtedy išiel na dovolenku do Chorvátska, tak sa to volá úplne inak a ani neviem, čo je Štefanová. Ale niečo tam hore nasmerovalo sem. Tak poďte, nech sa páči, poďte ďalej. Muzikanti Terchovci, Vinco Krkoš, bravo, Andrej Dostav, Vlado Moravčík a Palo Cabad aj z Arzenu, z nebeskej muziky, z ťažkej muziky a dneska sa dali takto dokopy. Som Luboš Zeman. Nám bude ešte radosť. Pekne ste to zahrali, zaspievali. Pekne ste to stále žije. A tuto patrí, tuto aj to lepšie znie tuto. Do dreva. A to dobrú akustiku. To je pravda.
tak možno nejaká nová verzia a tu nahrávacie štúdio. Každá dobrá verzia je vítaná. Pokiaľ sa nezasiahne do harmonie, melódia, textu, tak je to všetko voľné a ja sa teším každej novej podobe piesne, lebo každá nová podoba prichádza s nejakým umeleckým, nejakým novým vkladom, iným generačným pohľadom, muzikánskym, štýlovým. Takže pesnička žije tým dlhšie, čím má viacej podob. To je Beatles, Rolling Stones, Elvis Presley. V mnohých podobách chodia po svete. Tak, už v anglickú verziu pod dolinách ideme. To sa vyjadri, že keby tu bol Karol Duchon. Že? Keby tu bol Karol Duchon, tak ten by sa tešil. To je veľká škoda. No, pieseň ako taká vznikla už, alebo bola napísaná pred 40 rokmi takto, ale ešte nebola nahratá. Keď som tu bol, to bol nejaký koniec apríla, začiatok mája, tak samozrejme som to spravil vtedy za jednu noc v chatke. Ako text. Na hudbu sa robil, proste noty mi dal Peter Hanzeli a nejaký kazeťák bol, tak som to otextoval. No ale to bol koniec apríla a som potom prišiel domov a my sme tú pesničku prihlásili do televíznej súťaže Vydajte si pesničku. Tam vôbec nič nevyhrá. To bolo 12 vecí, on skončil nejaká 6. v polovičke. A jednoducho patrila medzi taký priemer, v rozhlase sa to vysielalo raz za čas, keď chceli Duchoňa, tak to občas dali. A dosť to zapadlo prachom a potom, keď sa zmenil režim a vznikla samostatná Slovenská republika, tak naraz to niekto vyťahol a vznikla taká kontextová situácia, že tu je niečo, čo je dobré, čo súvisí so Slovenskom a zobudila sa nejaká národná hrdosť v ľuďoch. To bol prvý moment, no a potom druhý život je vdýchol Kulik, ktorý podľa mňa to takým správnym rokovým spôsobom urobil a tým pádom mladí ľudia sa zoznámili s pesničkou, ktorú možno aj nepoznali, takže je to multigeneračné teraz. Žije to stále, spieva sa to na svadbách, už aj na pohrebe som to počul. Takže radšej na svadbách. Je to fajn, keď sa dá o pesničke povedať, že má rodisko. Veľa vecí vznikne v panelákových izbách domov a anonymne, ale táto pesnička má rodný list a to je tá Štefanová. To je na mne najpeknejšie, lebo málo piesní má konkrétny rodný list. V Terchove tomu hovoríme genius loci. Zobral som to po dovolenke domov, dal som to Hanzelimu, ten si to začal hrať na klavíri v rozhlase. Hovorí, však to sedí všetko, no som vedel, že techniku budeš. Muzikanti musí sedieť dlhá, krátka, triola, musia byť 3 slabiky. Tak proste to sedelo a potom naraz začal vnímať ten text a hovorí, že Ježiš, to je super, a zavoláme Karola. Karol došiel na druhý deň, to isté, čo technicky, že či náhodou, že keď má tam dolina, či tam není U, bude zavíjať, jak stepný koel. Speváci chcú iba A, keď sa to otvára. Áno, to normálne aj Kociánov a všetci, že nemám tam na konci, na tej výške U alebo I, poviem, nie, to som zo slovníka vygumoval. Takže to zaspieval, sedelo, že bomba starý, že to je super, však ja som Slováčisko a to nadšený. Potom sa to nahlávalo v rozhlasovom štúdiu, najprv podklad, potom spevy, mixy a presne som teraz vďaka tejto relácii zistil presný dátum, lebo a ja som sa pomýlil v nejakých rozhovoroch a Wikipédia uvádza 76. rok. Ja som niekde v novinách pred 3 rokmi, či kedy povedal, že 78, už som sa nepamätal. A keď mi volal Ľubo Fronko, tak musíme zistiť, že či to je 76 alebo 75. Tá jediná pravda je, že v rozhlase v archíve, kde je tá pásová karta, keď to vzniklo, tak som išiel do rozhlasu, tam som si pozrel, že 17.7.75. Bolo to veľmi milé. Dobre som sa cítil, dobre som sa najedol, bolo to super u vás.